Vítaj v mabáku. Rovnica logaritmus o základe 2 z hodnoty x plus 14 plus logaritmus o základe 2 z hodnoty x plus 2 rovná sa 6 má po A dve kladné riešenia, po B dve záporné riešenia, po C jedno záporné a jedno kladné riešenie, po D len jedno kladné riešenie alebo po E len jedno záporné riešenie. Prvá vec, čo treba pri úlohe tohto typu spraviť, je načrtnúť si situáciu. Obyčajný logaritmus pri základe 2 z čísla x vyzerá tak, že prechádza cez jednotku, tam má hodnotu 0 a v dvojke má hodnotu 1. Tvar logaritmickej krivky je dobre vedieť a následne zakresliť. Tvar krivky logaritmus o základe 2 z hodnoty x plus 2 hovorí toľko podľa tej zátvorky x plus 2, že ten graf bude posunutý o 2 dieliky po x osi doľava. To znamená, aj priesečník zosov x bude posunutý dva delíky doľava, aj hodnota, kde nadobúda logaritmus jednotku, bude posunutý o dva delíky doľava. Podľa toho následne spravíme graf. Graf výrazu logaritmus o základe 2 v zátvorke x plus 14 bude podobným spôsobom posunutý, ale o 14 dielíkov doľava oproti pôvodnému grafu logaritmus x pri základe 2. Našim cieľom je zistiť, keď vezmeme hodnotu z logaritmu fialového a z logaritmu zeleného alebo tyrkysového, či ich súčet padne na hodnotu 6 a zároveň či je to jedna dvojica kladných čísel alebo dvojica kladného záporného čísla. Tak to ideme práve zistiť, pretože z grafu toto úplne jednoznačne nevidno. Pri riešení tejto úlohy použijeme definíciu logaritmu a zároveň použijeme jednu z viet o logaritmovaní, kde súčet logaritmov rovná sa logaritmus súčinu. Najskôr na celú rovnicu použijeme vetu o logaritmovaní, kde súčet týchto dvoch logaritmov môžeme prerobiť na logaritmus súčinu jednotlivých zátvoriek, pretože základ je rovnaký, a síce dvojka. Z definície logaritmu použijeme zase to, že základ umocníme na výsledok 2 na 6 a porovnáme to so zátvorkou alebo hodnotou, ktorá vstupuje do logaritmu. To je kvadratická rovnica, po ktorej úpravách dostaneme dva výsledky. Jeden je záporný, druhý je kladný. Je dôležité si uvedomiť teraz takú vec, že hodnoty, ktoré môžu vstupovať do logaritmu, môžu byť len kladné, nenulové a tým pádom záporná možnosť nedáva zmysel. Takže tá kladná je riešením tejto rovnice. Správnou odpoveďou na túto otázku je možnosť D, len jedno kladné riešenie. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabagrast rásť, tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.